Dobrý deň, priatelia. Volám sa Igor Štol a som šachový veľmajster. V spolupráci s Bratislavskou šachovou akadémiou sme pre vás pripravili sériu prednášok na témy, ktoré budú niesť celkový názov 7 princípov pozičnej hry. Každá lekcia bude pozostávať zo 4 videí, ktorými sa budem snažiť podľa svojho vedomia a svedomia čo najlepšie ilustrovať danú tému. Mojou snahou bude vás poučiť o dôležitých aspektoch šachu. Občas si teda neodpustím taký mentorsko-profesorský tón. Avšak tí z vás, ktorí sa v minulosti zúčastnili mojich prednášok naživo, vedia, že aj humor má v nich svoje miesto a dúfam, že sa aj teraz aspoň trochu pobavíte. Určite to nebude o nejakom suchom biflovaní poučiek, na to je šach príliš rôznorodý a bohatý. Má veľa axiom a práve tým podstatnejším sa v prednáškach budeme venovať. Jedno vám však zaručujem. Len veľmi málo z týchto pravidel platí úplne bezvýhradne a za každých okolností. Dodám ešte, že tieto videá nevznikli všetky naraz, ale postupne, tak ako sú zverejňované na YouTube. Preto nás aj teší váš záujem, poznámky či pripomienky. Pokúsim sa na ne aj reagovať, tým vlastne formu či dokonca aj obsah nasledujúcich klipov môžete ovplyvniť. Možno si napríklad všimnete, že pre uľahčenie vnímania lekcie šachovnica má už označené rady a stĺpce. Prejdime teda k našej druhej téme, ktorou je myslite na dobrú pešiakovú štruktúru. Pešiaci sú najslabšou jednotkou na šachovnici, ale máme ich až 8 a hovorí sa, že sú dušou hry. Je to pravda z niekoľkých dôvodov. Predovšetkým pešiaková štruktúra určuje naše strategické plány, to, kam nasmerujeme svoje úsilie a kam aj presunieme tie hodnotnejšie figúry. Dôležitý je aj fakt, že pešiaci ako jediní na šachovnici môžu ísť len dopredu, nie naspäť. Nevhodne umiestnenú figúru často dokážeme vylepšiť, presunúť a aktivizovať, ale neopatrný ťah pešiakom môže našu pozíciu skompromitovať oveľa výraznejšie. A preto treba s pešiakmi narábať opatrne. Uvedomovať si, aké rôzne prívlastky majú, napríklad voľný, postuplý, spojený pešiaci, ale aj osamelý, izolovaný, zdvojený pešiaci a podobne. A snažiť sa tie negatívne minimalizovať, alebo ich aspoň niečím kompenzovať. Často to býva napríklad aktívna figurová hra. Náš prvý príklad bude opäť klasická partia. Tentoraz to bude zo zápasu o titul majstra sveta v roku 1921 v Havane medzi Laskerom a Capablancom. Obhajca titulu Emmanuel Lasker nebol vtedy v ideálnej forme a zápas aj prehral. V našej ukážke Capablanca porazil najmä kvôli Laskerovým zlým rozhodnutiam spojeným s pešiakovou štruktúrou. A naopak Capablancova jednoliatá pešiaková masa najmä v závere pôsobí veľmi silným dojmom a vlastne zadusila aj akúkoľvek zmysluplnú protihru súpera. No, našej partii bol Lasker biely a hrali dámsky gambit. Ortodoxný dámsky gambit bol vtedy veľmi populárnym otvorením. Hneď v nasledujúcom zápase o titul majstra sveta medzi Capablancom a Aliechinom v roku 1927 sa hral vo veľkej väčšine partií. Ale aj pravda v Havane v tom 1921 figuroval v mnohých partiách. Rošáda, jazdec F3, jazdec BD7. No. To vtedy sa hrávalo najmä takto. Dnes taký modernejší prístup je zahrať H6. Po strelec H4 pokračuje čierny buď B6, to je tzv. Tartakoverov systém, alebo sa snaží o zjednodušenie ťahom jazdec E4. A pôvodná myšlienka jazdec E4 patrí práve Laskerovi a preto aj nesie tento variant nesie jeho meno. Po jazdec BD7 bielý zahral dáma C2. No, bežnejší ťah je veža C1. No, tak na to si môžeme si pozrieť vlastne, a táto pozícia sa tak trošku sa vrátila do módy aj dnes, predsa len aj dnešní veľmajstri sa k tomu klasickému obťazu občas vracajú, ale trošku iným spôsobom ho ponímajú. To klasické pokračovanie je C6 a postrelec D3 čierny vezme a zahrá jazdec D5.
Táto výmena a následujúci ťah koňa má aj názov Capablancov manéver. Čierny tým zjednoduší hru po výmene strelcov a po rošáde výmení ešte aj jazdcov a zahrá E5. A tým vlastne vyrieši problém vývinu tohto strelca. Otvorí mu diagonálu C8 H3, uvoľní pozíciu a dá sa povedať, že vyrovná hry. Tu na podľa súčasného stavu teórie biely nemá veľké šance bojovať o prevahu. Tento variant sa veľmi často hral aj práve v tom spomínanom zápase neskôršom Capablanca Aliechin, respektíve Aliechin väčšinou hral bielými a Aliechin tu používal ťah jazdec E4. Ako mnohé napínavé partie v tom zápase v 27. Buenos Aires zohrali práve títo dvaja majstri, bývalí majstri sveta. To dnešné ponímanie po veža C1 je skôr zamerané na takú väčšiu aktivitu. Čierny pokračuje H6, strelec H4 a teraz hrá C5. A uvidíme aj ten rozdiel. Tu na čierny predsa len mu vzniknú mu nejaké tie pešiakové slabiny. Ale bude to, ako som spomínal už v úvode, bude to kompenzovať aktívnymi figurami. No, najhrávanejšou možnosťou je mranie na C5. No a teraz má čierny dve alternatívy. Môžeme napríklad zobrať na C4. Pokiaľ biely nechce mať úplne symetrickú pozíciu, tak pokračuje C6, bebere C6, strelec krát C4. A čierny najviac hrávaný ťah je jazdec B6. Teraz vidíte, tí pešiaci čierneho sú rozbití. A7 a C6. Sú vlastne izolovaní. Ale na šachovnici je veľmi veľa figúr. A čierny má, ako tie figúry čierneho sú dostatočne aktívne a dávajú mu kompenzáciu za tú slabosť tých pešiakov dámskeho krídla. A ďalšia možnosť, miesto deberie C4 môžeme zobrať jazdcom. Teraz teda biely vezme na D5, čierny pokračuje G5. Znovu taký ťah, čo treba veľmi dobre zvážiť, lebo oslabuje vlastne kráľovské krídlo, oslabuje pozíciu kráľa. Avšak po strelec G3, jazdec krát D5 je pre bieleho veľmi ťažké, biely zaostáva, pravda, vo vývine, je veľmi ťažké pre neho vyhnúť sa výmene dám. Takto vlastne pokračovali skoro všetky partie, ktoré vznikli z tejto pozície. A tu čierny má, pravda, jednak aj oslabené kráľovské krídlo, má aj izolovaného pešiaka na D5. Ale za to má už ten spomínaný náskok vo vývine, má možnosť aktívnej figurovej hry a aj v tejto pozícii má dostatočnú protihru. Tu nemožno povedať, že biely má nejakú automatickú výhodu kvôli tomu izolovanému pešiakovi. No vrátime sa k partii. Dnes sa miesto veža C1 sa stalo dáma C2. Tuto pravda už ten Capablanco manéver C6 nie je natoľko precízny. Na to bieli zahra veža D1 a keď čierny teda vymení na C4 a pokračuje jazdec D5, no tak bieli po výmene strelcov spraví rošádu a tu ten, presadiť ten postup E5 nebude také jednoduché. Po jazdec bere C3, biely zoberie dámov, ešte stále E5 nejde a s vývinom strelca C8 bude mať čierny trošku väčšie problémy. A tu biely má predsa len trošku aspoň malú výhodu si uchová. No. To sa vedelo už v čase, keď sa hrala táto partia, je to pravda vyše 100 rokov dozadu, preto po dáma C2 Capablanca pokračoval C5. Rubinstein, čo bol súčasník týchto našich dvoch protagonistov, ten hrával H6. Má to svoj zmysel. Spomínali sme to už dokonca, že ešte o ťah skôr to čierni hrávajú dnes často. Aj tuto má význam po strelec H4, keď čierny pokračuje C5 a po ďalšej výmennej operácii. Teraz biely, pokiaľ zahrá strelec D3, no tak vlastne to je doprázdna. Nenapadá toho pešiaka na H7 a čierny jednoducho môže získať tempo postupom C4. No, preto silnejšie ako strelec D3 je brán na C5, jazdec C5, C2, C4. Tu na čierny nemá problémy vyrovnať hry. Jako má pomerne aktívne figury a pozícia je zhruba rovná. No, ale H6 má aj svoje nevýhody. Predsa len jako je to ťah pešiakom pred kráľom, a biely tu má dve možné ostrejšie reakcie. Jedno je obeť figúry, C berie D5. To zaviedol do praxe Kasparov. Teraz keď čierny vezme figúru HG5,
Bielý vezme na e6, jazdec krát g5, pravda visí pešiak na e6, čierny nemá lepší spôsob, ako ho pokryť a teraz bielý zahrá h4 a hrozí ďalší postup toho pešiaka. Za figuru má bielý dvoch pešiakov, má nebezpečnú iniciatívu. V praktických aj korešpondenčných partiách bielý tu celkom dobre skóruje, no nie je to veľmi príjemné brániť tú pozíciu, hoci objektívne je to asi hrateľné za čierneho. Kasparov, keď to prvýkrát hral, tak jeho superom bol Lajos Portis, maďarský veľmajster, ktorý dlhé roky patril do svetovej špičky. Hrali partiu v Bruseli 1986, tak sa neodvážil prijať opäť figúry. Zobral na d5, ale po strelec f4 sa bieli o niečo lepšie. Je tam aj to h6 zahraté a na to oslabenie kráľovského krídla si treba dať pozor. Niekedy bieli teda môže dojsť povedzme aj k nejakému pešiakovému nástupu proti čiernemu kráľovskému krídlu, niečo v tomto štýle. A to, že ten pešiak je na h6, to uľahčuje bielemu otvorenie stĺpcov. No pravda, v tej partii Kasparov-Portis sa nehralo na kráľovskom krídle. Tu po c5 bielý pokračoval, normálne spravil krátku rozšádu, veža ft1 má trošku lepšiu pešiakovú štruktúru a neskôr Kasparov aj vyhral partiu. No, ešte radikálnejšia reakcia na to Rubinsteinovo h6 je h4. A teraz to prijatie obete naozaj nie je na mieste, lebo po tom otvorenom h-stĺpci dostane čierny prakticky veľmi rýchlo mat. A takisto bielý v budúcnosti môže, tu je to ešte aktuálnejšie, vlastne ten možný nástup g4, g5 s využitím toho oslabenia h6. No. Tak c5 je asi najsolidnejšia odpoveď. Teraz má bielý viacej možností. Najviac sa hráva výmena v centre. C berie D5. No, môžeme si ešte ukázať pár ťahov, práve aj z nejakých kapablankových partí. Po výmene jazdcov, strelcov, strelec D3. Bielý získava to tempo útokom na pešiaka a H7. No, teraz najbežnejšia reakcia je zahrať G6. Kapablanka neskôr v roku 1935 s Florom bral priamo na D4, pojazdec D4 dal šach. No, tak aj takto sa vlastne zbaví toho útoku na pešiaka H7. Bielý nemá asi nič lepšie ako dáma D2. Teraz prišlo jazdec C5. Pravda, tu bielý stojí predsa len trošku lepšie. No, čierny má toho izolovaného pešiaka, tá koncovka je blízka k vyrovnaniu, ale hraje sa to príjemnejšie bielemu. Strelec B5, ešte ďalších pár ťahov si ukážeme. Je to z partie Flor Capablanca, Moskva 1935. No a táto partia je významná aj pre teóriu koncoviek, pretože tu vznikla koncovka s dobrým jazdcom proti pomerne pasívnemu strelcovi, navyše pri pešiakovej slabine, pri izolovanom pešiakovi na D5. Avšak pri jednej slabine spravidla takéto koncovky možno udržať. A to sa Capablancovi aj podarilo. Tá partia Flor Capablanca skončila remízou. Sám Capablanca, som spomínal tú najhrávanejšiu reakciu v tejto pozícii G6. Toto hral Capablanca v tom spomínanom zápase o titul majstra sveta v 1927 s Aliechinom. No. Aliechin teda zobral na C5, jazdec C5 a tu zahral veža C1. Čierny veľmi rýchlo vyrovnal hry. Zobral na D3, strelec F5, tam má D4, strelec E4, porošade, zobral ešte aj tu. A tu čierny prakticky vynucuje opakovanie ťahov. Partia skončila remízou po 20 ťahoch. No. Veža C1 nie je najsilnejšie, logickejšie miesto veža C1 je spraviť rošadu. No ale aj tu čierny zahrá buď strelec G4 alebo strelec D7. A nemá nejaké výraznejšie problémy. Akože, no, bielý má pohodlnejšiu pozíciu, ale vyťažiť z toho niečo hmatateľnejšie práve na konto tej jednej jedinej slabiny na D5 nie je až také jednoduché. No, väčšina partií tu končieva remízou. Je to pre technických hráčov.
Napríklad Flor, ktorého som už spomínal, ktorý hral tu takúto pozíciu tohto typu s Capablancom v 35. Hral tak aj s Widmarom v 36. Nottinghame, tam postrelec G4, jazdec D4. Ešte ukážeme si pár ďalších ťahov. Došlo aj k ďalšiemu zjednodušeniu pozície a bielý nakoniec sa mu podarilo tú partiu vyhrať. Pravda, tá koncovka stále je zhruba vyrovnaná, ale stále platí to, že biely je tou aktívnou stranou. A Flor mal vynikajúcu techniku a nakoniec Widmara udolal vo vežovej koncovke. No, toto je taký ten strategický prístup. Bielý vytvorí superovi slabinu a snaží sa pripútať superové figúry obranou toho izolovaného pešiaka. Je to dosť málo, pravda. No, agresívnejšie je miesto C berie D5, zahrať dlhú rošádu. Tu štandardný je výpad dámy a teraz král B1. Pravda, toto nebudeme ďalej pozerať, lebo tu pri rôznych rošádach vzniká komplikovaná ostrá pozícia. Tu asi nebude rozhodujúcim faktorom nejaká pešiaková štruktúra, ale to, kto bude vynaliezavejší v útoku na krála. No. Lasker išiel tak asi stredom, neriešil to napätie v centre a zahral, ale nespravil dlhú rošadu, zahral veža D1. Toto pravda už aj Capablanca sám v tom zápase hral v jednej predchádzajúcej partii. Tam pravda bol Capablanca bielý, čiže to bola partia Capablanca Lasker. No, obidvaja, teraz Capablanca zahral dáma A5, presne to, čo mu zahral Lasker v tej predchádzajúcej partii. A Lasker zahral strelec D3. No, to je ťah, ktorý je ambicioznejší. Ono predsa len, toto bola 10. partia zápasu a stav bol v tom čase 1-0 pre Capablancu. Čiže Lasker teda zaostával, potreboval trošku zložitejšiu hru a nechce sa mu hrať to, čo hral Capablanca. Capablanca zobral na D5, tým zjednodušuje hru a aj uľahčuje čiernemu vývin. No, tá partia skončila pomerne rýchlou remízou po ďalšej výmene strelcov. Proste čierny dostal toho strelca C8, dostal nakoniec do hry a bielmu sa nepodarilo získať nejakú hmatateľnejšiu prevahu. No a ešte pár ťahov si môžeme ukázať. Tu nás zmizli všetky ťažké figúry a partia skončila v tejto chvíli remízou. No, to, že čierny má, teda aj tu má čierny zase zdvojeného pešiaka. No to je slabina, no ale tu pravda, zase je to len jedna jediná slabina a je taká skôr abstraktná, ako je prakticky nemožné ju využiť. Lasker teda miesto CD5 hrá strelec D3, drží napätie v centre. Tu na čierny ešte stále musí riešiť, že čo, ako ja vyviniem tohoto strelca. Prišlo H6, strelec H4 a Capablanca zobral na D4. Čiže uvoľňuje trochu priestoru pre svoje figury. Ale Aliechin, ten poznamenal a má asi pravdu, že ešte silnejšie, ešte presnejšie je jazdec B6. To napada pešiaka na C4. Ťažko si predstaviť, že by bielý zahral niečo iné, ako zobral na D5, jazdec B bere D5. No a teraz porošaním má čierny jazdec B4. Tu nás jednoduší hru, absolútne nebude mať žiadne problémy. Aj tu na čierny pomerne hladko vyrovná hry. Po C bere D4 Lasker správne zareagoval. Zobral pešiakom, síce si vytvorí si izolovaného pešiaka, ale za to bude mať trošku viacej priestoru a bude mať šance na aktivitu, šance na útok na kráľovskom krídle. No. Slabšie je branie, jazdcom je slabšie. Tu na čierny vymení aj na C4, zahrá jazdec B6, ten jazdec vidíme smeruje na D5, potom bude chcieť čierny rozbiť tých bielých pešiakov na tom dámskom kríle. Bude chcieť brať na C3 a bielemu ostanú tí izolovaní pešiaci A2, C3. Strelca C8 to vyrieši tiež hladko. Dá strelca na D7, potom pravda môže prísť veža na C8 v neskoršom priebehu. Tuto čierny tiež nemá nejaké veľké problémy. Rozhodne náročnejšie pre čierneho je branie pešiakov. Došlo k výmene na C4, jazdec B6, strelec B3, strelec D7.
Tak Čierny tu vyvíja svoje sily tak ako Štajnic ešte kedysi v zápase, v úplne prvom zápase o titul majstra sveta v 19. storočí s Cukertortom, tiež dával strelca na D7, potom išli veže na C8, D8, ten strelca mohol stiahnuť na E8 a kryť bod F7. Je to trošku pasívne predsa len. No. Prišla teda rošáda a tu nás zahral kapamanka veža C8. Neskôršej party v Moskve 35, to sme už spomínali, to vlastne o 14 rokov neskôr, kapablankovi vznikla znovu táto pozícia čiernymi a už pokračoval strelec C6. Prišlo jazdec E5. Toto je zase ten plus toho izolovaného pešiaka. Že bielý má jeden silný predsunutý bod pre jazdca, má trošku priestorovú prevahu a má aktivitu figur. No a to môže prerásť až do útoku na kráľa. Ukážeme si, že ako reagoval Capablanca. Tu najlepší ťah je veža C8. On zahral strelec D5. Toho strelca je škoda. Toho strelca je škoda, lebo teraz po brani na D5 bielemu ostane ten strelec na B3. Ten je bez oponenta. A páli po tej diagonále. Veľmi nebezpečne strieľa po tej diagonále A2 G8. Hrozí už postup F5. Capablanca zahral jazdec E8. Aj tak prišla výmena strelcov F5. Jazdec krát F5 a teraz jazdec krát F7. Bod E6. Pozícia čierneho sa prakticky rozpadá. Jazdec D6 ešte teda pokryl. Aj F5, aj F7. No a teraz teda urobil Capablanca super. To bol Štálberg. Bola to partia Štálberg Capablanca. Urobil chybu, zahral G4 a prišlo král H8. No, a tuto čierny vráti tú figuru naspäť a udrží vyrovnaný materiál aj pozíciu. No skúste sa zamyslieť, že čo tu je silnejšie. Ako tu na vyťažíme z tých väzieb. Či nemáme tu na viac ako len zisk figúry späť s vyrovnaním materiálu. Dobre. Chvíľku ste si mohli pauznúť to video. A niektorí z vás možno prišli na to, že veľmi silný ťah je dáma E5. To vlastne napadá tú dámu na A5, ale aj stupňuje tlak proti bodu F5 a F7. Tu sa čierny nevyhne veľkým materiálnym stratám. Či teda už vymení tie dámy, alebo ustúpi dámu, no tak bielý vezme, teraz zahrám G4, no a bielý bude mať minimálne kvalitu navyše. Stojí na výhru, má veľkú materiálnu prevahu. Čiže tá obrana čierneho nie je až taká jednoduchá v týchto pozíciách. No, v tej našej partii sa stalo veža C8 a na to prišlo jazdec E5. Neskôr, pravda, hrali v tejto pozícii aj dáma E2. Aj to je celkom nádejné. Aj tu má bielý šance bojovať o prevahu. Po strelec C6, jazdec E5, strelec D5, toto je tiež nejaká partia, čo sa hrala v roku 1947, piacinný pilník. Znovu, bielý má vziať a zahrať F4. Na D5 ešte zobral, ale F4 nepokračoval. A tu podobne ako v tej partii Štálberg-Capablanca to dáva bielemu pomerne výraznú výhodu. Jazdec E5 však nie je špatný ťah. Strelec B5. Toto Capablanca kritizoval. Pravda, nie je to až také jasné, ako má priamo vyvrátiť bielý tento ťah. To asi ani nie je možné. Pravda, mohol získať iniciatívu. Solidnejšie je to strelec C6 predsa len. No. Ale vieme, že po dáma E2 vlastne tu vznikne pozícia z tej partie piaci vypilník, čo sme spomínali. Čiže aj tuto teda ešte čierny ešte musí riešiť nejaké obranné úlohy. No. Capablanca teda kritizoval to svoje strelec B5 a uvedomoval si teda, že mohol mať aj určité problémy v partii. No ale jeho myšlienka tiež je celkom zdravá. Tu na chcel zahrať jazdec D5. S tým teda, že blokuje tú diagonálu. Napadá bod C3. Zdá sa, že však prečo by tu čierny mal mať nejaké problémy. A skutočne Lasker nezareagoval dobre. Lasker tu na zahral taký meký, slabší ťah, po ktorom sa mu absolútne akákoľvek výhoda rozplynula. Práve naopak, už čierny začal stať príjemnejšie, pohodlnejšie.
Tak znovu, skúste si pauznúť video a skúste povedať, že čo tu je najsilnejšie pokračovanie. Tak, mali ste možnosť na to sa pozrieť. Je jasné, že dojde k nejakým výmenám. A Lasker si nevybral tú správnu. On zobral strelcom na D5. V skutočnosti oveľa silnejšie je také, možno trošku paradoxné, ale strelc krát F6. A dokonca bieli výmení obi dvoch svojich strelcov za čiernych jazdcov, ale bude mať iniciatívu. Je to dané aj tým, že vlastne jazdcom nemôže čierny vziať. To si rovno pozrieme, na to príde veľmi silný jazdec G6. No. Teraz pokiaľ čierny si povie, pochopí, že vlastne branie na G6 stráca materiál, zahra veža E8, bielý obetuje vežu. To nemôžno prijať tú obeť. Ukážeme si to až do konca. Bielý dá dvojitý šach, teraz obetuje dámu a dá čiernemu mat. Tak to by bolo veľmi zvláštne vidieť takýto motív v zápase o titul majstra sveta. No ale F berie G6, strelec krát E6, král H8, strelec krát C8. Tu na bielý vlastne získal kvalitu, lebo je napadnutý ešte ten čierny strelec na E7, no a stojí na výhru, ako má veľkú materiálnu prevahu. Čiže jazdec krát F6 rozhodne nie. Jediný rozumný ťah je zobrať strelcom. No a teraz bielý zoberie na D5. A teraz môže pokračovať aj kon G4, ale ešte silnejšie, nepríjemnejšie je dáma F5. No. Čierny má dvojicu strelcov, to je dobrá vec, pravda? Ale tu na tá pozícia nie je až natoľko otvorená. Tie biele figury sú aktívnejšie. To je vidieť, to je cítiť. Ten jazdec na E5 je pekný. Tá čierna dáma je ďaleko od kráľovského krídla. Tu čierny riskuje. Toto je nepríjemná, nebezpečná pozícia. Visí, pravda, hneď v prvom rade visí ten pešiak na D5. Na to treba nejako, tomu treba nejako čeliť, pokiaľ teda čierny vezme. No tak už jednak nebude mať tú dvojicu strelcov. Bielý po veža krát E5 stojí príjemnejšie. A takisto teda môže zvážiť aj branie pešiakom. Po nejakom strelcu E4 zahra veža E3 a bude hrať na útok na kráľovskom krídle. No. Pokiaľ teda po dáma F5 zahra strelec C6, tak tu je nepríjemný jazdec G4. Sg5, F4. No dobre, zdá sa však čo, kopneme ho. A teraz príde jazdec F6. A král G7 je slabé, lebo teraz dám ešte šach na H5, král H7, dáma E5. No, už visí aj strelec, ale predovšetkým hrozí mat na G7. Keď vezmeme toho jazdca, tak tu pozícia čierneho je rozbitá, no tu stojí s tým slabým kráľom, no stojí na prehru jednoducho. Takto to vôbec nemôže hrať. No, čiže po jazdec F6 šach musí byť čierny skromný, musí zobrať na F6. No aj tu, bielý má lepšiu ľahkú figúru, čierne kráľovské krídlo je oslabené, má iniciatívu. A to tá pretrváva aj potom, keď by sa čiernemu podarilo vymeniť dámy. No, pravda, dáma D8 na dáma D8 musí rátať aj z veža E7. Myslím, že to tu zrovna môže byť aj silný ťah veža E7. No. Tu má bielý prevahu. Ešte relatívne počítač, dnešný, moderný engine, potom dáma F5 ešte relatívne najlepšiu obranu, čo ukazuje, je zahrať vežou na D8. Takto pasívne si pokryť pešiaka. Rozdiel je v tom, že keď teraz zahrám jazdec G4, strelec G5, tu na F4 má čierny ťah strelec D7. No a ako toto prežije? No, tu má bielý problém, lebo visí ten jazdec na G4. Jazdec krát D5 vyzerá byť silnejšie, ale čierny zoberie na A2, proste bez predsudkov. A není vidno, ako má bielý tu nejak to priamo vyvrátiť. No, môže teda oslabiť čierne kráľovské krídlo. No ale tá dáma sa vráti do hry. A pozícia sa už zjednodušila. A tu čierny ako tak drží rovnováhu. Teda, čiže to strelec berie F6 je teda silnejšie, ale tiež to nevedie k nejakej, nemožno povedať, že to vedie k výhre, vedie to k príjemnejšej pozícii pre bieleho. No. Tu na po dáma F5 má bielý iniciatívu a čierny ešte teda musí robiť presné ťahy, aby vôbec pokračoval boj. V partii sa stalo strelec krát D5 a toto bude naopak, jak som spomínal.
Toto vlastne rozhodnutie škodí vlastne tej bielej pešiakovej štruktúre z toho hľadiska, že vymieňa nevhodným spôsobom tie figury. No. V tejto pozícii vlastne biely nemá pešiakové slabiny, naopak má teda tie aktívne figury. Tu po strelec D5, jazdec D5, pravda teraz biely musel vymeniť aj strelcov. Tu už trošku veľa figur zmizlo zo šachovnice na to, aby mal biely reálne šance na nejaký útok na kráľovskom krídle. No tak Lasker pochopil, že tu na už nebojuje o prevahu, tak sa snaží o zjednodušenie. Dáma B3 a postrelec C6 zobral na C6. No a prišlo B krát C6. A už trošičku lepšie stojí čierny. Pravda, obidve strany majú izolovaných pešiakov, majú slabiny. Bielý má toho pešiaka na D4 a čierny na C6. No. A práve o to sa mal teda snažiť, akože Lasker mal sa snažiť o protihru proti tomu C6 pešiakovi. No, začal celkom dobre ťahom veža E5. Jazdec A4 je slabšie. Po čierny pokračuje logicky, už priamo hrozí brať, lebo visí, hrozí brať na D4, lebo visí táto veža. A po veža E5 zahrám veža D5, taký motiv uvidíme aj v partii nakoniec vlastne. On šiel veža E5 rovno. Prišlo dáma B6, no tak dámy teda nechce meniť tejto chvíli, to by len pomohlo čiernemu, by vyrovnalo jeho pešiakov, tak dáma C2. Prišlo veža FT8. No a teraz čo máme robiť teda s tým D4 pešiakom? Pokiaľ zahráme veža C5, tak hneď padne. Toto určite dobre nie je. A Lasker zahrá veľmi pasívny ťah jazdec E2. Teraz tu sa začína tá pozícia, sa začína obracať v prospech čierneho. Doteraz čierny síce už vyrovnal, ale ešte stále nemožno hovoriť o nejakej jeho výraznejšej prevahe. Teraz sa to začne nakláňať. Už sa to je taký vstup na naklonenú rovinu toho jazdec E2. No, vždycky, nie vždy, ale väčšinou je lepšie brániť sa aktívne, čiže nejak držať pod dohľadom toho pešiaka C6. Jazdec A4 je silnejší. Dáma B8 a teraz veža C5. Aj tuto bude stať čierny trochu lepšie. Jazdec F5, teraz obidva tí pešiaci zmiznú zo šachovnice. Dáma E4. No, výhoda čierneho teraz už nie je nejaké v pešiakovej štruktúre, no ale v tých trošku aktívnejších figurách. Ten jazdec je silný na tom D4, hrozí aj dáma B5. A potom príde nejaký odčah jazdca na E2. No. Keď zahrá teraz biely B3, tak príde jazdec krát B3. Tu na využije vlastne ten slabý základný rad. Tu na získal čierny pešiaka. No ale biely môže zahrať král H1. No. Po dáma B5 pôjdem B3. Je to trošku nepríjemná pozícia, ale v zásade biely tu nemá nejaké pešiakové slabiny a má slušné šance na úspešnú obranu proste. Jazdec E2, miesto toho jazdec A4, to jazdec E2 je pasívne. Prišlo veža D5. A teraz ďalší ťah, ktorý si mal odpustiť. Lasker. On zobral na D5. A tým vlastne vyrovnáva tú pešiakovú štruktúru čierneho. Čierny už nebude mať žiadnu slabinu na C6. Už bude len, pravda, už nebude na otvorenom stĺpci, ale ten pešiak na D4 stále bude izolovaný. A stále bude citlivý, stále ho bude musieť nejaké figury brániť. Čiže v záujme bieleho je nemeniť to status quo. Lepšie pre bieleho je proste držať tú pozíciu. Lasker uvažoval len o ťahu veža E3, No, pravda, po jazdec F5, veža C3, tu biely dosiahne to, čo chcel. Ale čierny tu má silnejší ťah. Tu nám má čierny veľmi konkrétne pokračovanie, keď využije tú disharmóniu v tábore bieleho. Tak znovu si prípadne pauznite to videjko a skúste sa zamyslieť, ako čo najlepšie využiť ťah veža E3. Tak mali ste sa možnosť pozrieť. Čierny má silné C5. Teraz vlastne hrozí vystupňovať ten tlak proti tomu bodu D4. Na D6 smeruje dáma, na D8 smeruje veža. No a keď biely hneď vezme, tak čierny využije slabý základný rad. Príde dáma, bere B2. A tu na minimálne pešiaka získa čierny. Ako. Už jedného zobral a ten C5 pešiak za chvíľu padne. Teda. No, visí predovšetkým dáma, brať ju nemožno pre mat. Čiže tu by teda čierny získal materiál.
Vieš, a E3 nie je ideálne, no o niečo lepšie je zahrať B3. Po B3 stojí ale biely horšie, ale dobre, hrá sa. Je to, bolo to lepšie ako branie na D5, čo je pozičný ústupok. C krát D5, dáma D2 a teraz jazdec F5. No a ako som spomínal, teda, tak ten pešiak je na D4 je izolovaný, aj keď teda priamo ho nedobije čierny, tak biely stále proste je zviazaný jeho obranou. Stalo sa B3. No tento ťah kritizoval Lasker, ale tu lepšie je možno fakt spraviť si nejaký ten luft, ale aj tak príde A5. Tá hra má veľmi podobný charakter ako v partii. Čiže to B3 asi skôr či neskôr by bieli tak či tak musel zahrať, čiže ťažko mu to nejako vyčítať. Prišlo H5. To zabezpečuje pozíciu jazdca na F5. Vlastne. No, pokiaľ by čierny pokračoval G6, tak tu môže prísť aj G4. A padne ten pešiak na H6. Zrazu proste bieli sa dostane k nejakej protihre. Ako toto určite nechce takto komplikovať. Preto aj prišlo H5. Ale na to zareagoval Lasker veľmi zle. A znovu hriech proti vlastnej pešiakovej štruktúre. Zahral H3. No, sice objavuje sa možnosť G4, ale to čierny zamedzí. To čierny zahral H4, zafixoval tých pešiakov na tom kráľovskom krídle a teraz aj postup G4 k nemu dojde neskôr v partii, ale vytvorí len ďalšie a ďalšie slabiny bielemu. No. Tak silnejšie bolo zbaviť sa tých jazdcov, zahrať jazdec G3. Po jazdec G3 je napadnutý ten pešiak na H5, čiže vlastne dojde k výmene jazdcov, no stále čierny bude mať výhodu, pretože ovláda otvorený stĺpec. Ako stále má iniciatívu, biely teda musí sa brániť, ale predsa v koncovke ťažkých figur ešte nikde nie je povedané, že toto musí skončiť výhrou čierneho. No, tu by biely sa mohol o mnoho úpornejšie, o mnoho väčší odpor by mohol klásť ako v partii. No, po H3 došlo H4, to som už spomínal, pešiaci sú zafixovaní a ten tlak zrastá. Dáma D3. No čo má robiť? Ako potom C-stĺp si nemôže oponovať, lebo musí kryť toho pešiaka D4. Veža C6. Kapablanka tu sa neponáhla. Vie, že tu nemusí nejak môže zosilovať svoju pozíciu spokojne, kľudne a pripraviť proste, no uvidíte, akým spôsobom. No, ale zatiaľ je to stále len o tej, tá jedna slabina výrazná je na tom D4. A potrebujeme na to, aby sme teda dosiahli čiernymi úspech, potrebujeme tých slabým vytvoriť viac. Tak prišlo dáma B4, kráľ K1, A5. To je tzv. Minoritný útok. No, na tom dámskom krídle biely má prevahu, má dvoch pešiakov proti jednému. No ale ťažko si pri tých aktívnych čiernych figurách si nemožno predstaviť, že by biely si vytvoril nejakého voľného pešiaka na dámskom krídle, ktorý by bol reálne nebezpečný. Nie, bude skôr slabý. No a preto čierny sám útočí. Čierny ďalším postupom A4 vytvorí slabinu na otvorenom stĺpci, slabinu bude to teda na B stĺpci. A to už bude slabina číslo 2, ktorú budú musieť biele figúry brániť. Dáma B2 a A4. No, samozrejme na A4 nemôže zobrať, no ale keby to zahral tak, že by mohol brať na A4, tak v takom prípade by boli tí dvaja slabí pešiaci by boli na A2 a D4. To by bolo prakticky identické. Teraz teda došlo dáma D2. No tak tu už je situácia zralá aj pre výmenu dám. AB3, AB3, veža B6. No a biely musí teda pokryť B pešiaka. Zahral veža D3. Veža B2 je od pohľadu pasívne. A problém veža B2 je v tom, že síce stavia vežu za voľného pešiaka. No ale ten voľný pešiak, ten nikam ďaleko sa nedostane. Naopak, čierny ho hneď zablokuje. A teraz už nedokáže pokryť poriadne toho pešiaka D4. No. A čierny sa ani nebude ponáhľať s braním na D4.
No, dovedie najprv kráľa do centra a až potom, keď už kráľ bude schopný zablokovať toho bpešiaka, až potom zoberie na d4. A neviem, pokrál f1 normálne centralizuje aj čierny kráľa. A pripraví to branie na d4. Čiže už je nachystaný po kráľ d2, už som nachystaný brať na d4. No tak miesto veža b2 došlo veža d3, čo je úpornejšie. Teraz veža b4 nedáva nejaký veľký zmysel, pretože bielý akorát pôjde kráľom smerom c3. Čierny zahral silnejší ťah. Ako tu vystupňujeme tlak. No, mali ste možnosť porozmýšľať trošku. Čierny využije otvorený stĺpec, veža A6. Teraz biela veža musela ísť na D3, čo je také nešikovné pole, a teraz čierna veža vnikne do bieleho tábora. Na A2, na A1. No, pokiaľ zahrá jazdec C3, tak dám šach. Veža C1. Už je pomaličky pripravený brať na D4. Alebo hrať veža C2. Po B4 sa ani nemusím ponáhľať. Ako jazdec bere D4, jazdec krát D5. To není ono. Ale veža C2. Napadám pešiaka. Král G1, veža B2. Ďalší pešiak je napadnutý, ten utečie z lopaty. Veža B4. No a teraz B5, D4, no jedného bude musieť bielý pustiť. A v koncovke bez pešiaka teda ho čaká beznadejná úloha. Tak Lasker pochopil, že je zle. Zahral G4. Tu sa nechce veľmi hrať. Nechce sa dopustiť habere G3, ale snaží sa aspoň nejako pohnúť toho jazdca z toho pola F5, odkiaľ útočí na D4. No prišlo HG3 a zobral pešiakom. Tak po braní jazdcom dá čierny šach. Král G2 pôjde jazdcom na D6. Vyhne sa zatiaľ výmene jazdcov, nejde do vežovej koncovky. No a teraz sa pozrite k nejaké krále, ktorý zahrám veža B1. Všetci a bieli pešiaci sú izolovaní. Každý jeden pešiak bieleho je vlastne potenciálna slabina. No, najslabší je ten pešiak na tom B3. Tam čierny hneď vlastne ťahmi jazdec B7, jazdec A5. Pravdepodobne ten pešiak pomerne rýchlo padne. Čiže ho neudrží. No, tak takáto koncovka, pravda, nedáva veľké šance na záchranu, tak silnejšie je to FPR G3. No ale teraz bude zase odrezaný král bieleho po druhom rade. Prišlo jazdec C3, veža C2. No a už sa objavuje hrozba brania. No, teraz trošku úpornejšie bolo jazdec B5. Predsa len. No, ale tiež to veľmi nemení charakter pozície. Ja myslím, že by asi pokračoval podobne. Lasker šiel jazdcom na D1. No a teraz jazdec C6. Vylepšuje toho jazdca. Ten jazdec smeruje na C6, odkiaľ teda môže útočiť nielen na D4 pešiaka, ale môže sa zapojiť aj do útoku na pešiaka B3. Jazdec sa vrátil na C3, teraz prišiel šach, kráľ F2, kon C6. A jazdec D1 došlo. No a teraz Capablanca ukázal aj trpezlivosť, aj vynikajúcu techniku. No, tu na už vyzerá veľmi lákavo, že jazdec B4, no bielý nemá nič iné ako veža D2 a teraz veža B1. A však už získavame vlastne pešiaka. Pešiaka B3 nemožno pokryť. No, nie je to celkom tak, lebo bielý môže zahrať jazdec B2. Čierny stále si uchová prevahu, môže tu pokračovať nejak zosilovanie pozície, môže zahrať G5, môže sa prípadne aj vrátiť tým jazdcom. Ale keď spadne do pasce a uvidí vidličku na D3, si povie, však tu nazískava materiál, zoberiem jazdca. Tak zrazu partia skončí remízou, pretože ten jazdec čierneho je teraz chytený. No a túto čierny teda tú pešiakovú koncovku nevyhrá. Bielý ešte aj toho pešiaka zoberie a partia skončí remízou. Capablanca miesto jazdec B4 zahral veža B1. Čiže ide na to inak. Ako som spomínal, ten jazdec C6 nemusí ísť len na B4, môže ísť aj na A5. No, po kráľ E1 by práve prišlo jazdec A5. Toto mal hrať, ako po kráľ D2. Tu vlastne tým, že bielý chce ísť kráľom na C2, tak núti čierneho teda už zobrať toho pešiaka,
nutí ho zobrať vlastne vežou a dojde k jazdcovej koncovke. No, tá je vyhratá za čierneho. No, čierny má pešiaka viac, aj pozičnú prevahu, mal by postupne vyhrať, ale ešte to bude nejakú tú chvíľu trvať. Nejako, a rozhodne teda by kládol väčší odpor, ako sa to stalo v partii. V partii teda zahral král E2, no a teraz to má čierny jednoduchšie. Skúste mi povedať, že čo vlastne prezrel teraz Lásker. No, už ste na to asi došli. Teraz môžem zobrať hneď na B3. A vlastne poveža bere B3, jazdec bere D4, čierny získa dvoch pešiakov, vidličkov. No tak toto je úplne beznádejné. Čiže jednu slabinu už bielý stratil a pritom stále tomu čiernemu ostanú tie aktívne figury. On po král E3, čo zahral Lásker, prišlo veža B4. Tu nemení figury. Pozrite, ak sa tam krčia tie biele figury krivo, len toho slabého D4 pešiaka, tu nemá zmysel zjednodušovať pozíciu. Jazdcovej koncovke by čierny ešte by musel prekonávať superov odpor. Takto vyhraje oveľa jednoduchšie. Prišlo konce E3. Na ten jazdec sa vracia na to kráľovské krídlo. Dámske krídlo už zmizlo, tam biely stratil pešiaka, tak predsa najlepšie pole je to F5. Jazdec E2, jazdec F5, kráľ F2, teraz prišlo G5. Tak to jazdca sa predsa len snaží zahnať, no ale tým vlastne tiež oslabuje potenciálne aj tohto pešiaka na H3. Jazdec D6. Jazdec G1. No, tak jazdec sa snaží ísť na nejaké lepšie pole, no ale v skutočnosti stále dominujú tie čierne figury. Teraz pokiaľ ide král dopredu na F3, príde veža B1, jazdec E2, dáme jeden šach, vzdialíme kráľa z kráľovského krídla a veža H1. A už som spomínal teda ten problém s tým H pešiakom, teraz už ho nemá ani ako pokryť bielý. Tu nás stráca ďalšieho pešiaka a prehra partiu. Tak teda išiel po jazdec E4 šach, miesto kráľa F3 išiel kráľom na F1 a pravda teraz bude kráľ odrezaný na základnom rade. Capablanca dal dva šachy a znovu teda, pokiaľ sa snažím ujsť kráľom z toho základného radu, teraz príde hneď veža F2 šach, kráľ E3 a F5. Hrozí F4 priamo s matom, ten pešiak čierneho, ten voľný pešiak sa valí dopredu, ako no, túto, je to otázka parťáhov. Král F1 nie je ale oveľa lepšie. No, ale ani tu sa Capablanca sa teda neponáhľal, ako bolo mu jasné, že tá pozícia je vyhratá, tak dal si aj náčas. Trošku vylepšil väžu, teda vylepšil, zmenil pozíciu väže a teraz teda ide do hry kráľom. Bielý môže len prešlapovať na mieste. Pri tých slabých pešiakoch nemá tu žiadne šance na aktivitu. No a teraz teda Capablanca zase zmenil trošku plán a ide aktivizovať tých centrálnych pešiakov. Král smeruje do centra. Teraz prišiel šach na F2, veža G2. No. To je len opakovanie ťahov, lebo Lásker sa vrátil na F1. Keby zahral jazdec E2, tak tu má čierny celku vítaný výber. Akože môže hrať E5, čo sa stalo aj v partii, ale zhruba rovnocenné je F5, čo nutí vlastne zobrať toho pešiaka na F5 a černý bude mať silného voľného pešiaka. Po kráľ F1, veža A2, veža E3, tu už černý si vytvára voľného pešiaka. Veža D3, E krát D4. No a tak zle stoja tie biele figury, že vlastne ten D5 pešiak sa pohne ďalej a prakticky ho nebude možné zadržať. No, keď zahrá jazdec E2, no tak na to príde král C5. Už teraz ani nemôže zobrať väžu na D4, to pravda, to viaznená väža krát E2. A keď zoberie jazdcom, tak tiež stratí materiál. C4, veža D1, teraz môžem ísť jazdec C3, vyhráva aj veža D2.
stráti nejakú figuru alebo prejde do vyhraté pešiakovej koncovky. Tak on zobral hneď, no ale pravda teraz tú väžu odtiaľ zaženiem. Tá väža sa neudrží na tom D4, pešiak sa hneď aj pohol. Prišiel ešte jeden šach na C1, král D5. No a toto je záverečná pozícia. Ten pešiak proste pochoduje ďalej, hrozí D3, F2, šach, D2. Proti tomu nie je dobrej obrany. No. Na väža D1 príde jazdec G3, král E1, väža G2. No a kam má ísť? Čo má teraz bielý robiť? Visí mu teda jazdec. Jazdec F3 to je priamo mat na E2. Ešte je tu trik väža D3, no ale čierny jednak teda môže ďalej prenikať kráľom, môže ísť na E4, na C4, ale kľudne môže ísť aj do väžovej koncovky. Teraz ešte vylepším kráľa, tá väža musí ísť nabok, dám jeden šach a ten D5-šiak rozhodne partiu. Bielý kráľ je odrezaný a D5-šiak sa valí do dámy. Čiže po kráľ D5 toto bola konečná pozícia partie, v ktorej sa Lasker sa vzdal. No, prehral aj následujúcu partiu, potom prehrával už 3-0 a po ďalšej štvrtej prehre ten zápas vzdal a prišiel teda o titul majstra sveta. Tu sme videli proste, ako sa nešťastne sa rozhodoval v tých kritických okamihoch. Väčšinou si vybral nejaké pasívnejšie pokračovanie a ako sa mu postupne zhoršovala tá pešiaková štruktúra, tak aj veľmi prudko klesali šance vôbec klásť nejaký zmysluplný odpor. No. V následujúcom videu sa tiež budeme venovať pešiakom a pozrieme sa na to, čo som spomínal v tom úvodnom texte, ako môže jeden neopatrný pešiakový ťah veľmi vážne skompromitovať našu vlastnú pozíciu. Uvidíme to aj v partii silných veľmajstrov, ani tí nie sú imunní voči chybám, aj strategickým chybám, že práve takéto zlé rozhodnutie má vplyv na celú partiu a môže hneď priviesť proste jedného z hráčov do veľmi ťažkej situácie. Ale na teraz sa s vami lúčim. Ďakujem za pozornosť.